Menopauza v našich končinách nastáva približne okolo 51. roku v priemere a perimenopauza začína oveľa skôr, niekedy aj niekoľko rokov skôr, ako sa ukončí funkcia vaječníkov a v priemere je to medzi 45-55, ale nezriedka aj skôr začne. Takže je úplne na mieste, keď ženy okolo 35-40 už sa začnú zaujímať o túto tému. Je to ozaj veľmi individuálne u každej ženy a často až spätne si my uvedomíme, že už vtedy a vtedy my sme boli v tom období perimenopauzy. V priemere dá sa povedať, že okolo 7 rokov. Áno, žiaľ, do menopauzy sa dá dostať aj v mladšom veku, len vtedy my už nemôžeme hovoriť o prírodzenej menopauze. Vtedy už ide o medicínsky problém, teda porušenú funkciu vaječníkov a je potrebné to riešiť medicínsky. A keď sa žena dostane teda do menopauzy pred 40. rokom života, hovoríme tomu predčasná menopauza. Ak sa dostane do menopauzy pred 45-kou, tak ide o skorú menopauzu. Vek nástupu menopauzy môžu ovplyvniť viaceré faktory. Mnohé z nich ešte ani nepoznáme, keďže veda v oblasti ženského zdravia je ešte dosť pozadu. Čo už ale vieme je, že genetika je veľmi silný hráč, preto je úplne fajn porozprávať sa so svojou maminou, babkou, ak ešte máme tu možnosť, že kedy oni vstúpili do menopauzy, ale zároveň aj životný štýl môže hrať svoju rolu. Napríklad ženy, ktoré sú fajčiarky, môžu mať skoršiu menopauzu, alebo ženy, ktoré trpeli bulímiou, anorexiou, že mali veľmi nízke BMI, tak môžu sa tiež dostať do skoršej menopauzy. Takisto autoimunitné ochorenia, prípadne rôzne infekcie môžu spôsobiť skoršiu menopauzu.